Že? Už to vypni, no dávaj. To, čo si chcel robiť. Čo? To, čo si chcel robiť, no to ukáž, čo si chcel. Tú erotickú stránku, erotické stenky. Hej. Počkaj. Teraz mi povedal, že chce ukáže nám erotické scénky. Takže chlapci, zatvoriť oči, lebo to bude hnusné. No dávaj! Ježiš Kriste, on sa tu nám vyzlieka. A táto má. A táto. Ako sa máme? Ja ti vidím iba hlavu. The fuck? No ja neviem už. Dávaj. Ja som to už spravil. Vidíš, ja tu nebol som, ja som ťa nevidel. No dávaj ešte niečo. A koho tam teraz máš? Ty sokla. Ješ tak hrubo, keď mi páči, tak je to pič. Babino, the penis, suck my penis, on the penis. Dávaj niečo ešte, dávaj. Si basa. Dávaj. Ale ak by si tam bol sám iba. Nikto tu není. Jasné. Či aké? No daj niečo husté. Epic. Čo sa poštíš od smiechu? Hej. Čo robíš? Dobre. Čo? Čo robíš? Ešte. Fuj. Prečo si ma to hnedé na ryti? To nebola riť. Čo? To nebola riť. Nie, vôbec, a čo to bolo? To nebolo. Tak daj niečo. Čo si mal zastaviť, dvoj? Tak ale musí tam nikto... Ale fakt, ak tam nie nikto, nech ide preč. Nikto tu není. Aha. Aha. Tak čakaj. Kto by tu bol? Čo moja frajerka? Tvoja babka Čo ti jebe? by mi ešte čumela. Ty si debil. Tvoja babka tam čumí spoza dverí. Na teba. Ale tvoj detko si honí pri tom. No dávaj. Vidíš ma? Nie. Fakt? Nevidím ťa. No konečne. Musím si umyť obrazovku. Mám škared. No daj něco.
No, Hej, vidím ťa. čakaj. On to štípe. Ty suka, ujebana kurva. No go. Go away. It's PT. Hej, it's PT. To je škoda. It's kokot, bizec. Ne, určite nie, ale tvoj detko, keď sa pozrie za dvere, tak asi hej. Nie, ty. Ty si gejoš? Ty mi díve. No dávaj niečo. Dávaj. Vynutí iba gebulu. No. No, dobre.